Ja by som vám v dnešnom videu chcela ukázať, čo všetko nájdeme v tejto krabičke, keď si ju spoločne otvoríme. Ja sa veľmi často stretávam u nových stomických pacientov s otázkou, na čo slúžia všetky tie veci, ktoré v krabičke našli. Tak sa poďme spoločne pozrieť, čo tam nájdeme. Hneď na vrchu máme návod. Ďalej tam máme takúto vymeriavaciu šablónu. Sú to vlastne šablóny, ktoré slúžia na vymeranie veľkosti stómie. O tom si povieme niekedy na budúce. Súčasťou každého balenia sú takéto lepiace krúžky. Veľa nových stomických pacientov naozaj nevie, na čo sú tieto krúžky určené, alebo ako sa majú správne používať. Tak si poďme o tom povedať niečo viac. Každé stomické vrecko má v sebe zabudovaný uhlíkový filter. Je to vlastne tento krúžok, ktorý tu vidíte. Úlohou tohto filtra je, aby odvádzal nahromadené plyny zo stomického vrecka. V prípade, že sa tento filter znehodnotí vlhkosťou, tak prestane svoju funkciu vykonávať, takže všetky plyny, ktoré nám do toho stomického vrecka odchádzajú, sa nám budú v tom vrecku hromadiť a my budeme mať to vrecko nafúknuté. A kedy je nutné, aby sme si tento filter chránili proti vlhkosti? V prípade, ak sa idete sprchovať, nie je nutné, aby ste si tento filter preliepali tými krúžkami, pretože tieto nové stomické vrecká Esteem Body sú vyrobené z takej tkaniny, ktorá je vode odolná, takže vy budete krásne vidieť v tej sprche, že tá voda vám steká po tom stomickom vrecku a aj napriek tomu vám to stomické vrecko ostane suché, takže ani ten filter sa vám týmto neznehodnotí. V prípade, že sa idete kúpať, či už je to doma vo vani, alebo niekde na kúpalisku, alebo pri mori, je veľmi dôležité, aby ste si ten uhlíkový filter prelepili. Je to naozaj veľmi jednoduché. Odlepíte si nálepku. A nalepíte ju na ten uhlíkový filter. Je dôležité, aby ste to takto po krajoch utesnili. A s takto pripraveným stomickým vreckom sa môžete ísť kúpať. Keď vyjdete z vody, je fajn, aby ste si to stomické vrecko poutierali nejakým uteráčikom a následne môžete vlastne tú nálepku z toho filtra takto odlepiť. Tento filter vám bude naďalej plniť svoju funkciu, takže naďalej budete plyny odvádzať z toho vrecka. Ak sa chystáte opätovne do vody, jediné, čo treba spraviť, je zase si nalepiť nálepku na filter. Ja pevne verím, že vám táto rada aspoň trošičku pomohla.